vám děkujem za aplauz svobody, musí první krok, druhý krok, třetí a nějaký aplauz. Ani vážně poznají. Musím vám povedat, že byly také situace v těchto priestoroch, že sám teatrolog, pan profesor, napísal mi básničku, a to vám hned prečítam, len sa musím orientovať. Teatrológ Ján Bór pri príležitosti 200. reprízy daroval predstaviteľovi Ella Lewisa básničku Zlatí chlapci 200. Čo je to za poplach? Prečo šalie mesto? Aha, chlapci majú predstavení 200. Žena kričí, poďme, nechaj spálim cesto. Každý chce byť pritom, tá sa behom presto. Vy však, chlapci, ľahko preneste sa cesto, veď tá hra je jedno preľúbezné gesto. Ja tebe, môj Lacko, želám, nech tých 200 dožije sa skoro aj tvoj zvodný mevsto. To je len dôkaz, že som ja tu účinkoval a som zapísaný aj takými literami, ktoré sa neotrhnú len tak ľahko. Takže ja som šťastný, že som sa dožil aj takej situácie, ktorá je teraz taká akoby tak a povedal by som na takom ako, na plúšti, alebo ako by sme to nazvali. Pretože keď toto by malo sa nejakým spôsobom zmeniť a nestať sa divadelnou scénou, tak to je pre mňa na to, aby som pri tom si mohol aj zaplakať, pretože my sme odviedli kus života a nemysleli sme na to, čo bude v budúcnosti. Chodili k nám ľudia, no bolo to plnšie, ako je to teraz, no ale by ste prišli oficiálne sem, takže to sa tak nebere. Mali sme krásne predstavenia, a skutočne z tých 200 sa dosiahlo ešte 205, teda 5. A nebyť toho, že umrie Martin Gregor, ktorý hral hlavnú postavu, no my dvaja sme boli akože hlavní, Gregor a Di Barbara. Hovoril sa o nás, že a tí chlapci zlatí, ty sú nikdy chorí. To bol taký chýr o nás, pretože hrali sme potom aj v Vezoslavnom divadle, keď náhodou niekto bol chorý a zaskakovali sme. Tak boli tam. Boli sme v plnej, poľnej. A boli také situácie, kedy Martin Gregor nás učil, ako sa máme v divadle, ako herci chovať. To znamená, že on tu sedel, od svojej, no mali sme spoločnú tú šatnicu, už pripravený, mal ten takú čiapočku, to bolo ako v rámci toho komedianstva. A hneď sa ma pýtal, že a tie čo, nie? Nie, tie to neskoro teraz, Vacko, no? No to nesmieš. Striehol nás. Boli sme v pozore a poslúchali sme na slovo. A preto sme mali aj ohlasy a boli predstavenia, bolo to tak, akože ľudia aj po chvíli povstali a tým sa s nami lúčili. Takže aj kvôli tomu sa lúčim s vami a ďakujem vám, prosím vás. Tak buďme taký dôsledný, aby sme splnili tento cieľ. Zachovať toto divadlo. Ďakujem.
dámy a páni. Jsme rádi, že jste tu, že jste s námi. Dnes spolu zažijeme speciální večer. Večer pre malou scénu. Dnešní večer vás bude sprevádzať Malá scéna band. Znamenala však poetiku groteskného realizmu, ktorý sa stal herbovým znakom divadla na korze. Vždycky sa stretnem s tým hadiakom, im nemusíš mnoho rozprávať,
Ja zneužívam každú situáciu, kedy rozprávať môžem, tak prepáčte, ak to bude. Nie, v podstate mám na Malú scénu veľmi dobré spomienky, veľmi krásne spomienky, pretože ako sme sa vrátili v 62. roku do Bratislavy z Prahy s časťou pražskej skupiny, teda skupiny, ktorá sa založila v divadle D24 pod Edom Burianom ešte kedysi, tak sme boli takí kočovníci, z jednoho miesta do druhého sme chodili, až náš pán výtvarník, grafik Slovenského národného divadla, pán Čestmír Pechr, hovorí: vieš čo, oni nevedia, čo s tou Malou scénou robiť. Ja teda pokusím nejaké, alebo vašu skupinu pokusím nejaký spôsob dostať. Ja som bol najprv pozvaný na prvú spoluprácu takého zvláštneho podpory, kde sa spievalo, hralo, recitovalo, a ja som robil tri pantomimy. A krátko na to sme sa dostali pod krídla Slovenského národného divadla ako jediná skupina na svete možno, ktorá bola členom Slovenska, a to sa nie slovenského, ale nejakého národného divadla. A potom až do 68. roku sme to účinkovali. Keď som sem vstúpil, tak sa mi vybavili tri situácie tohto divadla. Tá prvá situácia bola tá taká, účinko som neosobná, neosobné javisko. Hlavne si pamätám na tú drevenú, na tie, to obloženie tých stien. Javisko bolo pomerne malé, malo asi myslím, že 7 metrov do hĺbky, ale tak široké, lebo sa nedalo zväčšiť. A tu sme začali hrávať. Boli to pantomimy, ktoré sa volali Postrehy, potom Únos do ticha. Ale tým, že ja som spolupracoval, alebo bol som akýmsi učiteľom alebo docentom na Vysokej škole muzických umení a v rámci vyučovania, pretože moji študenti nemali chuť sa zaoberať s telom a nemali chuť sa zaoberať s pantomimou, tak som zobral hru Kirmezera Obohacia Lazarovi a inscenoval som to s nimi. Inscenoval som to s nimi preto, aby som ukázal, že pantomima nie je iba robenie stien alebo chôdza na mieste, nemôžem tá zem je trošku taká mekučka, viete, nedá sa dobre chodiť, ale potom moje kolena už neslúžia. Ale chcel som ukázať teda, že vlastne pantomima je čisté divadlo, čisté herectvo. A tak sme spolu so slovami, Kirmezerovými slovami, komponovali postavy do akýchsi, proste inšpirovaný gotickým oltárom Jana Pavla z Levuče. S veľkým úspechom sme to hrávali aj mimo Bratislavy. Vlastne mne sa podarilo rozšíriť repertoár slovenských hier až teda od Chalúbku a všetkých týchto 19. storočia do toho, myslím, že 16. storočia. A keď sme sa potom dali dohromady s divadlom poezie, tak som tu na malej scéne zopakoval znovu túto inscenáciu. V hlavnej roli nebol Labuda, bol to Maťo Gebnár. Lazara nehral Dančiak, ale hral som ho ja. Ale proste celé to preobsadenie bolo trošku iné a my sme zdokonali ešte túto hru. A boli sme tak nadšení aj spolu s obecenstvom, že sa potom vrhli na ďalšieho Kirmezera, a to bola komédia o Tobiášovi. S veľmi dobrými kritikami, dokonca z jednej kritiky som čítal, že je možno najlepšia inscenácia od druhej svetovej vojny, ale prepáčte, prosím, ja viem, nechcem sa stávať do konkurencie Slovenského národného divadla, ale nás to veľmi tešilo. Nás tešilo, že nielen kritici, ale aj diváci tam chodili veľmi, veľmi často. Samozrejme, že tá pantomima, počul som to často, nemala na Slovensku žiadnu veľkú tradíciu. Vlastne nikto, ja som bol, však v podstate nie, že iba na Slovensku, ale v Československu prvý, ktorý pantomimu viedol, to bolo v 58. roku.
klube Dimitrovke. A takže my jsme stále mali takovou zvláštní pozici v divadelnom světě. Lenže tím, že jsme byli jako ty žabičky, které spadly do té kolby s tím běhom a jsme stále tím nožičkami teda trepali, tak jsme si vybudovali určitou pozici. Já si pamatám na našu poslední premiéru, to bylo někdy v novembri 67, volala se Starina, kedy nikdy nezabudnem, jako bratislavské dámy sa byli o stoličky, divadlo bylo absolutně preplněné, tyto rady byly plné stoličiek. Takže mám jsem taký pocit, že tak trošku na okraji toho divadelného diania na Slovensku jsme dosiahli nesmírně velkou úroveň. A toto by som vlastně chcel na konci povedať a zaželať vám, ľuďom, ktorí ste na malej scéne, že viete, je to jedno, že aké situácie sú niekde, že je potrebné len veriť to, že to divadlo má nesmiernú silu, to divadlo má väčšiu silu, ako majú všetky seriály, a je iba škoda, alebo môžete iba ľutovať tých hercov, ktorí myslia, že tým, čím viac zarobia, že sú lepší, nie. Lepší ste tým, čím viac používate vašu fantáziu, čím viac používate vaše vnútro, vaše vedomosti, vaše znalosti a čím viac máte odvahu robiť aj veci, ktoré sú neobvyklé. Tým viac vás budú mať aj diváci rady. Ja vám držím strašne palce a som veľmi rád, že som bol pozvaný spovedať nad Rínom. Super. Kde herňa byla můj zastostelnej blízkosti.
domova. Tu sa hrali nádherné predstavenia. Tu sa odohrali nádherné momenty. Skutočne, my sme túto malú scénu veľmi milovali pre jej komornosť. Dokonca aj s technikou, aj s Magdou Gregorovou, je to aj Božka Hlavačková, ale inak musím vám povedať, že také tie zavedenia, tie drevené, vyrezávané veci, to všetko urobila Magda, ktorá to veľmi precízne a prísne viedla, pani Gregorová manželka Martinka Gregora. Ja si pamätám, aké to bolo furor, keď sme robili tie Havlové hry, mala takúto natupírovanú hlavu. Aké to bolo, keď sme hrali Virginiu Woolfovú. Potom, no veľa toho bolo, strašne veľa a veľa krásneho. Veľa krásneho. Ja si myslím, že keby toto sa zrušilo, to, prepáčte, to je ako zbúrať kostol na námestí. To sa nerobí. To je na basu, normálne na vyzemie. Toto divadlo musí pokračovať. Malo skvostnú dramaturgiu. Tu sa hrali vždy nové veci, ktoré sa premiérovali po svete. Boli ešte také časy, ja som začínala maďarskou hrou Hamlet Macbeth Igaza. To bola taká parafráza na Hamleta. A potom Mrožkou sme to hrávali, Moriaka a s Petrom Mikulíkom, to bol taký kmeňový
režisér malej scény. To boli časy, keď sme na tango sa vybrali pár mesiacov po premiére do Vaša. To bolo veľké zaujatie pre divadlo. Tu zostávala technika, keď sme potrebovali skúšať, tak technikári tu s nami zostávali, žiadne také, že do druhého. Želám a ja vám z celej duše strašne, aby ste mali dobrú dramaturgiu a aby tie dotácie sa musia vyškrabať. To neexistuje, že nie sú peniaze. Z toho, to keď to bude mať silu, tak sem budú chodiť ľudia a to divadlo bude žiť. Ja som šťastná. To je veľký úsek, že som tu mohla existovať a že nás tu vlastne poprímali kvôli tejto malej scéne. Prvý bol Jožo Adamovič a potom nás tu pobrali ďalší. Takže veľmi vám držím palce a ďakujem. Yeah.
Milí priatelia, vzácni kolegovia, či ste tu. Ja som na tomto javisku ako 11-ročný, budem mať okolo 40, zažil svoju prvú premiéru na profesionálnom javisku, čiže vlastne dajme tomu prvý profesný úspech a zároveň prvé profesné zlyhanie. Jeden večer, dá sa to. A naozaj nejde o text. Predvediem. Išlo predstavenie Napoleon, v ktorom hrala aj vzácna kolegyňa, ktorá tu bola predo mnou, kde bol jeden výstup, kde grófka Valauská, ktorú hrala Sonia Valentová, priviedla ukázať vlastne nemanželského syna otcovi Napoleonovi, ktorého hral Emil Horvát. Ja som hral to dieťa. Nastúpil som sem relatívne na skúšanie zdravý, bez modrín a bez, v podstate v kondícii. Prižala sa teda premiéra a to, že teraz mám trému a trasie sa mi hlas, to má súvisť stále s tým večerom. Tuto začalo a tuto aj pokračuje. Prišla k jednej situácii, už teda dám ukážku, voviedla ma Sonia Valentová do priestoru, ale mi tak posunula a zrazu sme stali face to face s Napoleonom, s Emilom Horvátom. Ja som v tom čase strašne šušlal, odstránil som to za teba čiastočne. A mal som povedať vetu, viem ju doteraz. Poviem. Možno je to môj otec. Ale nie Napoleon. Na čo sa kolega Horvát postavil? A kto je Napoleon? Som zaujal tú pozíciu, čo poznáme z obrázov, a toto som povedal, toto je Napoleon. A vtedy pán Horvát prehodil stôl a zakričal takúto vetu vied, zajatec najopustenejšej opustenosti, malomocný! A v tej sekunde Sonia Valentová, matka, poď, neboj sa, chlapče. Mal som asi takúto výšku, 50 cm. Ozval sa vo mne muž. Stejch. Čiže Stanislavský tu už nespomenutý bol, to je tak. Skončila premiéra, dobehol ku mne pán režisér Haspra, ktorý tu predsa aj režíroval. No vidíš, synáčik, si to zvládol ako chal? A vidím, netušil ako mám. Myslím si, že kontakt takýto návlesný so živými ľuďmi, či už sú na jednej strane alebo na druhej strane, strašne dôležitý a bez toho, že by som chcel nejak spájať tú predošlú príhodu s môjim prianím, presvedčený o tom, že divadlá by mali stáť. Ako by sme chceli pokračovať, to je lepšie.
Slovenská divadelná kultúra upadá.
podporuje ťa Marka a ujem v budúcnosti malej scény. Samozrejme, takisto ďakujeme všetkým, ktorí malú scénu podporujú, ale zviesne pracovné alebo iné povinnosti zabrániť sa v zúčastní starosti. No, pre vás prijednešnú šancu vypočuť kriediky a za to poriadne dlhý song tejto kapelky, ktorý zasiel podaní malej scény. Ale samozrejme, ani ďaleka nekončíme. Teraz bude nasledovať najnovšia premiéra malej scény Aristofanova Lysistrata. Chcel by som len tak na margo povedať, že keby náhodou nejaké niektoré slova alebo termíny vám zneli neobyčajne, po prípade príliš specifický, tak aby ste boli vedomi toho, že všetky tieto spomínané specifické termíny pochádzajú priamo od autora, samotného Aristofana, alebo teda po prípade zo strojov, alebo teda z análov slovenskej ľudovej slovesnosti. Ešte druhá vec na margo. Chcem si vás veľmi pekne upozorniť na to, že všetky tieto unikátne, ojedinelé výrazy sú prejavom nie hnevu a potláčanej agresivity, ale naopak prejavom lásky a chuti do života. Takže vám ešte raz prajem príjemný a ničím nerušený zážitok!